ta zakúkaja? Čo tak ty zakúkaja? Kam, Marečko? Hej, čieho? Kam? No, povypávaj mi. Kam by si išla? Kam by si chcela ísť, Kam? Povedz ešte. Áno, má splenku, krásna plenka. A čieho mi ešte povypráviaš? Čieho? Líha. Teda. Kto by to byl povedal, že? No. Dej si, ale ja ťa tady sem. Áno. Tady je mama. Kde to je môj krásne? Kde si? Tady schovávaš furt. Nemám ťa kamerovať? Nemám. Kde to je môj krásne? Kde to je môj krásne? No teda. A kde to je môj krásne? Ale tak počkaj, kam sa schovávaš? Kde to je moje krásne? Kde to je moje krásne? Kde to je moje okále krásne doma? Doma také okáje? Ja, no teď. A nech si tú ručičku, prosím ťa. Nechaj si tú ručičku.